Čo vy na to poviete, že idete na súd? Požiadate o advokáta. Súd prebehne a sudca vám dá advokáta po vynesení rozsudku. Tak to není možné. Počkajte, že tej debáty, čo není možné. A už bolo. No, tak takto vám vybavujú veci. Vy to chápete? Už ste to pochopili? Ja to chápem. To sú hajzli bez svedomia. Za to vám hovorím, že takto všetci ľudia pochodia.